Z tohto videa sa dozvieš, ako rýchlo a správne položiť vinilové panely. Najprv základ. Odklad musí byť rovný a čistý, bez nečistôt. Priprav si stolársky uholník, nožík a kliešte. Budú sa ti hodiť pri montáži. Začíname ukladať ockery. Nezabudni na dilatáciu. Pri konci stení zmeriame zostávajúci priestor. Označíme si správnu vzdialenosť, pričom dbáme na presnosť. A narežeme panel. Potom ho môžeš zvoniť. Zvyšná časť panelu sa ideálne hodí na začatie ďalšieho radu. Oplatí sa pridať ďalší pánel. Budeš mať istotu, že je to rodné. A samozrejme dilatácia. Začíname druhý rad od odrezaného panelu. Čo ak máme úzky odrezok? Oplatí sa použiť kliešte a v prípade potreby panel dorezať. Dokončíme izbu a prechádzame do ďalšej miestnosti. Obídeme stenu a prejdeme prvým panelom. Všimni si, že tu je montáž iná. Musíme sa napojiť na predchádzajúci panel. A takto položíš panely vo viacerých miestnostiach.